Mladí Kamzíci v lani vo svojej juniorskej súťaži slovenský titul nezískali. Dostať sa do finále tohto ročníka Extraligy je pre nich silná motivácia. Na ceste za svojím cieľom narazili na Baranov z Banskej Bystrice. V prvom semifinálovom zápase v sobotu zvíťazili 4-0, no v druhom súboji v nedeľu hostia z Podurpína ponúkli úplne iný hokej. Ako to dopadlo, si pozrite v obrazovej skratke. Zo série zápasov Trenčín, Nitra a Poprad Banská Bystrica vzíde finálová dvojica juniorskej extraligy. Domáci chlapci si v lani na medaily nesiahli, o to silnejšia je ich motivácia v tejto sezóne. V prvom súboji zdolali mladých Baranov 4-0 a boli favoritmi aj v tomto dueli. Úvod bol rýchly, 3,5 minúty nezaznel výz rozhodcovskej píšťalky, až do chvíle, keď Rýchlik zalapal po puku a bolo po akcii Baranov. Po prihrávke Miškovca nespala preveril bystrického brankára. Ten urobil, čo urobiť mal. Jednu presilovku sme bez úhony prežili, ďalšiu sme chceli využiť. Olejník sa pokúsil o dorážku, Šimo bol ale do týchto chvíľ oporou. Viac sme z presilovky nevyužili. Tesne po nej sme neúspeli v jednom z našich rýchlych protiútokov. Na podiv mladíkom povolovali nervy už v prvej tretine, čo im vynieslo zaslúžené tresty. V závere tretiny Šimo nezaváhal ani pri Baligurovom pokuse a šlo sa do šatní bez gólov. Z druhého dejstva odkrojila časomiera necelé 3 minúty a Barani viedli 1-0. Strieľal Kobolka a Rýchlik bol bezmocný. Za to za tento zákrok o chvíľočku si vyslúžil potlesk tribún. A bol to on, čo podržal opäť svoj tým pri hre 4-5. Vyrovnanie na hokejke mal Pavlov. Žiaľ, nedal a pritom Kamzíci potrebovali v týchto chvíľach postaviť na nohy. Potlesk si vyslúžil aj tento náš defenzívny zákrok, ktorý bol čisto podľa pravidel. Hosťom patrila druhá tretina, gól ich spružil a hrali 4 presilovky. Ale vyrovnať sme mohli aj pri oslabení, keby Miškovec mal presnejšiu mušku. Druhý úspech mohli Barani vyťažiť z tejto akcie, ktorú zakončoval Sarvaš, no ale nestalo sa a jednogólové skóre sa nemenilo. Okamžite v úvode tretej časy sme urobili chybu a opäť sme hrali v oslabení, hoci prienik Václava bol plný nádeje. Poriadne zahremelo v 47. minúte, opäť sme hrali v oslabení. Hostia si rozohrali klasickú akciu a Sojka mieril presne. 2-0 sa o chvíľu zmenilo. Keďže boli hostia stále pri chuti a neustále hrali, Sojka ich skóre ešte vylepšil. 3-0. Kamzíci jednoducho nemali svoj deň, ale Brinskov gól potešil. Záverečný finiš už úspech nepriniesol. Takže Poprad Banská Bystrica 1-3. Autorovi nášho jediného gólu veľmi do reči nebolo. Veď sme mali 11 vylúčení, z toho jedno bolo na 10 minút. Nás to ubíja strašne, akože toľko vylúčení nesmieme mať. Im to dodáva síly a nám to ubúda, takže ja si myslím, že to rozhodlo tiež. Bude to síce ťažké, ale ja si myslím, že je to hrateľné. Sú to dobrí hráči, ktorí vedia, majú skúsenosti, ale ja si myslím, že máme taký kadr, ktorý nemá až tak nikto v tejto extralíge. Tréner adresoval do vlastných radov nekompromisnú kritiku. Zápas sme si naozaj prehrali sami. A hlavne každý nech si uvedomí, že mužstvo ide ďalej, nie individualita. Takže ega znižiť, pokoru zvýšiť a ideme do Bystrice vyhrať obidva zápasy. Sme neuniesli v podstate ten vývoj zápasu a aj to, že sme prehrávali, si myslím, že by sme mali lepšie zvládať. Semifinálová séria pokračuje dvomi súbojmi na ľade Banskej Bystrice.